A vítajte u nového videa, kde sme na súkromnom serveri môjho kamoša, na ktorom hrajeme. A volá sa Amethyst SMP. No, toto je majiteľ. Toto je pán Klobasa. Tak ma baví to hovoriť. Ty si pán Klobasa! Ty si pán Klobasa! Staň pán Klobasa! Ľudia, napíšte do komentárov RIP pán Klobasa. OK, toto video začalo z hurta. No, čo tu, asi sa pýtate, čo tu budeme robiť? Neviem. To bolo také, že... No, ty pesnici. Kde ste? Už točím. Vieš? No, čo budeš teraz robiť? Teraz sa nejak vystávať za nimi. Asi takto. No som neťažil strom. Au! Pán Klobasa. Keď to prestaneš, tak ti prestanem hovoriť pán Klobasa. Kam mám posť? Chcem jedlo, zajac. Jaj. V popisku budete mať IP adresu na tento server, aby ste si tu mohli zahrať, ale hovorím vám, že sú tu takí typkovia, ktorí hantia. Budú vás hantiť. Doporučujem hneď drhať zo spawnu. A keď nechcete, aby vás hantili, tak musíte stretnúť mňa, alebo pána Klobasu, alebo našeho majiteľa. Konečne som sa sem dostal. Preč. No. Dajte RIP za pána Klobasu do komentárov. Lebo spadol zo stromu. A ty si spadol? Ikrát. To nehovor. To vystrihnem. Keď sa to bude dať. Jaj. Ale to si ma ty zhadzoval. A kde je toto majiteľičko? Kde je? Asi nás zasa... Ne, tam je. Ja mám málo. Nezabíjaj ma. Nezabíjaj! Pomoc! Zastav ho! Ale do prdele som ti hovoril, že ja toto nemám. Vidíte, toto je pán Klobasa hnusný. Tak dávam vám inú radu, nechoďte za pánom Klobasom. Ty vole, vrať mi moje veci. Kde? Kde je on shifty ten degeč? On sa livol. Nie. Nech sa napojí. No do prdele, to musím zacenzurovať. Ne. Už to je preč.
Nech sa napojí, lebo poviem, aby ja akože vidíte, čo to tu je. Ne, tak neverte klobase. Akože fakt, neverte jej. Klobasa vás bude chcieť zabiť. Haha, ty si mi nezobral meč. Ale celý armor, no super. Budem mať žltý dolár. Mohol si dať. Proste nevedeli ľudia. No, ne. Točím video a tvoje meno mi zavádza. Ty vole, ne! Ja. Keď chcete vidieť nádavky, skôr než ste ma nemali vidieť, tak sa sem nenapojujte. Sajnem. Pred elefantom. No. Prosím, YouTube, nedávaj mi ten žltý dolár. Som len začiatočný youtuber. Čo to robím? Akože, no, čo to? Dáš mi nejaké veci? Bol som na FK. Dáš mi nejaké veci? Nemám. Tak mi ich zobral. Jak ti ich zobral? Vieš, že ti ich zobral. No a kde bol? Čo? Nemám... Také veci. No ľudia, toto je proste to SMPčko. Môžete sa napojiť.
Je to akože v pohode, SMPčko. Majiteľ je dobrý. Pomáha. Keď v nejakých problémoch. Aj keď po vás pôjdu huntry, tak nič nebude. Idem za tým. No prdele. Čau. Čo keď sa toto video premení na MC Rivar video? Ne. Koľko už točím? 10 minút. Ľudia. To bude asi všetko. Zavolám majiteľa. Nie, že na konci videa chcipiem, to by bol mega fail. Hell nah, aký fail. To bol teda dneska veľký. Ty vole! No ľudia, tak toto dopadá, keď si na ametiste. Ale a stále to je dobrý server. Či ma budú zabíjať, či nie. Stále to bude mať svoju arómu. No, poď. No, poď sem. Poď. Dať. Ahoj ľuďom. Hej. Tak. Kam sa kúka? Ja neviem, kam sa kúka. No tak ešte. Ne, cenzúra, končíme.